Ahojte, prišiel mi balík od profigarage.sk. Poďte sa pozrieť, čo máme vo vnútri. Týchto produktov najčastejšie využívam gola sadu, keďže je spustená aj kampaň Foxy, tak skrz toho si ju aj bližšie ukážeme a pozrieme sa na ňu, čo to všetko obsahuje. Takže kufrík vyzerá slušne, masívne. Uvidíme, koľko vydrží. Je to 160-dielna sada. Sada obsahuje malú, strednú, veľkú račňu. Takisto, čo som si všimol, čo zatiaľ som si nevšimol, obsahuje to aj kalané orechy pre väčšiu pevnosť, pokiaľ potrebujete fakt niečo, čo je extrémne dotiahnuté. Čiže tak, račňa obsahuje 72 zubov, to znamená, že je presnejšie, respektíve niekde, kde je fakt veľmi málo miesta, je ten záber tej račni hneď, hej, čiže prvý dojem je veľmi dobrý, aj čo sa týka vizuálneho hľadiska. Tento kufrík si dokážete zakúpiť na stránke profigarage.sk a mnoho iných zaujímavých produktov. Týmto by som sa chcel veľmi pekne poďakovať za darčeky. Určite to potestujeme a natočíme takisto recenzie aj z používania zo zaťažkajúcich skúšok, kedy dáme tomu na rádiu zabrať a sami sa presvedčíme o tom, aká je kvalita, ktorá by mala byť na jednotku. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Ahojte.